No, decka papa doma čo nemajú, ja už neviem čo mám robiť. Do práce som išiel, výplatu mi nedal. Hajzl jeden hajzlovatej. Však ja mu dám, co on si to dovoluje. Hej, ať už mne nesere, hej. Lebo jak ja tam přijdu, hej. Celá rodina vybitá. Doma decka fusatý, nic do pusy, čo nemám dať, no. Starý ľadový mi brečího, hej. A furt neviem, čo ja mám s nima robiť, hej. Kde ja mám žiť peníže? Odkaď? Však ja umíram. Ja do práce som išiel, ale nic mi nedal. Ničem nevydelal, taky nič nemám. Tak kde mám žiť? Ja love nemám, ani na co žiť. Tak na co budu žiť, když decka nemají doma fusáty a ja nemám co im dať do pusy. Ani kokos. Jeden se jmenuje David, druhý Dominik, Mareček, Robert a tá malá Týna. No, vidíš to? Furt chce něco do pusy a furt nevím, co jí mám dát, však furt brečí. Takže jsem se rozhodl, že je všetky zabije. Ať sa netrápi moja hlava stará, už ja neviem, čo mám robiť. Táto instrumentálka od Rytmusa, aby vyjebal Rytmus. Ten zasraný gáďo. Teďka ti niečo poviem, hej. Si zabil starý, ale aj dojebal tvoj tata vyjebaný. Ja išiel z práce, potkal jsem tam prostitutku. Ona říkala dej 50 a ja tebe dobre udělám. A ja říkal nemám 50, tak mi neudělala. No ja po ceste s brokom som išol, že ona mi neudělala. Ja blbec, kdyby 50 korun měl, tak dobre udělal. A ja starý kluk, nemám peníze. A malej kluk má peníze. Ja víš co myslím, to se nerimuje, ale o to mi šlo. Ja jsem išel přes Košice sám, potkal som Rytmusa, gate mám, ja mám gate Louis Vuitton, ty kokos, boty Gucci, ty kurvo, bundu Diesel, ty teploušu, rifle Armani, ponožky Armani, od tvýho tatka, taky podtasky, od tvojej mamky, mám Louis Vuitton, a Jackson je vyjebaný kokos, ty kokos. No říkám ja, dobrý vidím zadarmo tam na ulici, veľké bodky a veľké veci, ale říkam dobrý, zadarmo dobrý, ja beru dom, říkam zadarmo dobrý, ale ona mi povedala, že to nefunguje, ja som mi poslal do piče a ať neotravuje. No, ona furt hubovala, až aj jednu pleskla, hnedka sklapla. No a konec pesničky pre vás. Od toho feťáka z Olomouce, od Hitlera alias, od Davida Hemstryho Teplouša. Poslouchejte furt moje skladby, ať se vám to páči, ale nepáči. Tak mě všetci vyholte, ať sem do sucha pěkně ho hulte, hej. Hej more, vyhul ho, hej more, vyhul ho. Ahoj. A keď sa ti to nepáči, tak ma 3-krát vyfajči. Ahoj!